Dobrý deň, zdravím vás všetkých a želám pekný deň. Dnes sme si pre vás pripravili kúpeľňu, ktorá je riešená v bytovom dome. Táto kúpeľňa má rozmer 1,80 m x 2,90 m. Tu si naši klienti zvolili sprchový kút. Je dostatočne hlboký, 1000 cm, je vymurovaná priečka, vedľa máme skrinku, ktorá je riešená na mieru, 1200 asi dlhá, na tom je umývadlo na doske, no a po boku máme zabudovateľné skrine, teda stavané skrine. Tam je veľký úložný priestor. Naši klienti sú s touto kúpeľňou veľmi spokojní. Verím, že aj vy máte novú inšpiráciu, že sa vám bude páčiť. No a my sa na vás tešíme zase na budúce. Dovidenia. Tu sme použili dlažbu, imitácia mramoru, 60x60, lesklá dlažba, tmavo-šedá až antracit a kombinácia bielo-šedý mramor. Spolu vyzerajú veľmi pekne.